A ľudia tak tratia strašne v dnešnej dobe čas na to, že kto, kde, s kým a kto má aký názor politický, kto má aký, komu sa čo páči. A čo mňa do toho, komu sa čo páči. Ja nikdy nepočítam roky. Dokonca sa mi stáva, že sa ma niekto opýtal, hej, že a koľko máš teraz rokov? A ja som musela rozmýšľať. Ženy máme hlavne takú tú tendenciu povedať, že ja proste som tlstá, ja som chudá, ja som proste není pekná a pritom je pekná. Proste sa ako hodnotiť. To je úplne zbytočné. Keď chce človek vyzerať, aby sám bol so sebou spokojný, musí preto niečo spraviť. Život bol veľmi dramatický môj, veľmi dramatický. Ale ja som si vždycky sa snažila potom do toho vložiť niečo takéto najobyčajnejšie a tým vlastne posilňovať svoju mentálnu energiu.